Prečítal som 9 legendárnych creepypast, aby ste vy nemuseli. A myslím, že vás ich rebríček prekvapí rovnako ako mňa. Časť prvá. Search and Rescue Woods, Jeff the Killer a Goatman. Search and Rescue Woods. Nie je to jeden príbeh, skôr taký zoznam najneobvyklejších Uncanny Valley prípadov záchranára lesnej služby. Popisy jednotlivých prípadov sú dosť krátke a pôsobia skôr ako zhrnutia. Autor písať vie a formát Reddit postov reagujúcich na čitateľské komentáre je zaujímavý a inovatívny. Avšak nechýbal dôvod pokračovať v čítaní. Nie je tu žiadna zápletka s postavami, trajektória deja, dokonca ani záver. Navyše sa z pohľadu samotných nevysvetliteľných fenoménov po 3. epizóde vlastne nič nedeje a my stále dookola čítame o schodiskách v strede lesa alebo ľuďoch miznúcich za náhodných okolností. Za mňa C-tier, ale pochopil by som aj vyššie hodnotenia, pokiaľ má niektorá tento Reddit formát alebo tematiku Uncanny Valley. Jeff the Killer. Toto je Psycho Killer origin story napísaný pre legendárny obrázok. Problém je, že sa to tak aj číta. Autor sa pokúšal na pár stránkach zlátať psychologickú drámu, akčný film a horor. Príbeh sa snaží byť seriózny, no veľmi mu to nejde. Logika postav nedáva zmysel, psychológia je povrchná a akcia prehnaná. Navyše z toho v celku srandovne srší teenage angst. Taká Bčková rýchlokvaška. Kvôli tomuto som vytvoril tier proste nie, čo myslím dostatočne vystihuje moje hodnotenie. Goatman. Nakoniec jedna z tých lepších creepypast. Goatman je moderný take na doppelganger trope a čiastočne Wendigo. 11 tínedžerov kempujúcich v lese zistí, že ich sleduje monštrum, ktoré sa dokáže premeniť na jedného z nich a infiltrovať skupinu. Postupné gradovanie príbehu je výborne napísané a paranoja skliesňujúca. Aj keď sa mi ešte nestalo, že by som po 2 dňoch nedokázal spoznať cudzinca v skupine, navyše ak vyzerá a správa sa divne. Na druhej strane sa mi zdala expozícia a jednotlivé detaily o Goatmanovi nevyužité. A koniec bol tiež trochu bezzubý. Inak neobvyklé nadávky nevadia, ale tu je ich tak veľa a úplne mimo kontext, že mi postupne začali vadiť. Niečo ako v seriáli True Detective Night Country. Aj tak by som Goatmana však zaradil do B-tieru a niekedy si ho teoreticky prečítal znovu.